Také tak, no. Sme tu dva nezhadujú drak. Keby sme tu mali lukostrelkov, tak by to bolo oveľa lepšie. Ale videl si, koľko v tej predošlej mape bolo ultra ľudí. Hej, dosť. No, zlato. Nie. Co čeho? O, Ale... 1,5 hápka, 1,5 hápka. Buchnite, Daňo, buchnite. Zdochneš zúčaj tu. Dobre. Keby sa tu tí drátky dali aj zabiť. Čo? Keďže máš taký špeciálny shape, čo to? Žijem. A ja? Mne sa už doplnili hápka, skoro mám. Mám plné od začiatku. No hej, ale ja som vtedy bol úplne mimo mapy. Konečne už zomierajú. Po 100 rokoch. Mám taký blbý pocit, že ide na nás drak odzadu. A volá mi jeden. Potom mu napíšem. Zrušiť, hovor. Ne. Zabili ťa? Nie. Nezabili, žiješ? Hej. No, Nevidím ťa tam. Tu. Tak kde? Ako prežil z čeho? Au. A naozaj žiješ alebo nežiješ? Vyber si. Nežijem. Žiješ? Nie. Jo, 2-1, vyhrávam. Aha. Vidíš? A že vraj, keď nebudem robiť žiadne blbosti, tak to vyhrám. A toto bola blbosť. Čo? Nie, on má zase 31 ľudí. Bude asi aj tebe volať, ako máš kódy opäť. Nie, to nie. Ja som zase urobil reklamu. Prepáč. Dobre, ja som medzi preživšími, chcem prežiť jedno srdiečko v úst. Vidíš ma? Nie, vidíš. A neviem, som režúč, to sa nedá. A Teraz som môžeš... vyhrával, začneš natáčať a prehrávam. No, aha. Mám podporu na neuviditeľné kamoši. A už sa iba 6 naše. A sa potom prepojím. Takže už idem samozrejme. To znamená, že už sme iba 5 prežili. A tam tak ostať. Nie, ja musím vyhrať, je to mar. Žijem. Nemôže zahrať? Zobral som, dobre. Dobre, hub. Počkaj. Som tu a ideme na kolkátko. Môžeme ísť na 12. Hej, dobre. Som tam? Hej, takže keď toto vyhrám, tak som vyhral. Keď toto prehrám, tak som sa naštval. Takže no. A už si tu nadávajú na tom onom. Dobre. 38 ľudí samozrejme. 71! Čo? 71 ľudí, dobre, už 70. Ohoho. Prosím ťa, nevolaj. Nevolaj. Nezavolaj, lebo mi potom krešne celý máhim aj všetko. Lebo Aj prehráš. pri počítač a internet. Nie, počkaj, vlastne zavolaj mu, lebo on ti bude musieť zrušiť a zatiaľ ho zhodí, tak? Volaj. Vidíš, to má logiku. No. Keby som mohol dáko natáčať, tak je to super, ale mne sa to dáko zastavilo. No, tak musím to. sa s tým pohrať. Na tejto mape som ťa dneska ako prvý raz porazil. Takže musíme v tom... Ja musím byť taktický, no, ale dosť ľudí veľa hráčov. Nie, musím byť taktický. takticky horší ako ja. Haha, tam sa už nedostaneš. Kam? Úplne hore som, kde sa s najväčšími. Bratko. Aha, paráda, úplne hore. Tak je čestné. Teraz vyhrám, uvedieš. A? Myslíš? To bola sranda, keby som sa úplne hore dostal. To sa myslím na tejto mape dá, ale... Hej, ja už som sa... To musíš byť veľmi dobrý. Wow, žijem. A som Blok zomrel. podo mnou lietajú ľudia. Hej, zomrel.
No to určite. Áno, zomrel som. No, jo, 2-2. Vyrovnávame. No. Tak toto je akože dosť naplné. Vidíš, budem prvý, lebo tí dráty ma podlietávajú. Akože prvý, no toto bude podľa mňa o šťastí viac. Aha, no tak Dardo je úplne tam. Vy si robíte so mňa srandu. Nemal som do zápu. 3 FPS, keď tam som pájdal, tak po do 10. Nie, 5. A tak dojaž tu hore, veď toho. Choď do chytro 5, tam 8 hráčov. Radko. Ty už si chytro. spadol? Hej, dávno choď do 5. Počkaj, beží. 5K, server 5, dobre som to. No, takže ako, musíme sa pripraviť na preher. No ale určite, Ja ťa určite dám. Musí byť tá istá mapa, ak je, no tak som vyhral. ale určite, ak budete chcieť viacej takých